Raz, dva, raz, dva, ty a... Zodpovedný pedagog. Dnešná hodina fyziky odpadáva. Pripraví svojich žiakov hlavne do života. Je milión spôsobov, ako si získať babu. A za každú dobrú radu... Ako mu bola napadnú takáto hlúposť? Ja som mu poradil. ...bude odmenený. Kto to urobil? Je Bibi. To by neostalo pri debilo. Pán profesor, nové časti. V pondelok o 20:30 na Markíze a už teraz na vojo.sk.